Takže dneska tu máme Karmániu. Toto tu byť, hrbí, jojojoj. Nie, ja som neraz ešte tu padol. Jojojoj. Veď ale tak ja brzdím! Ty si král. Ja! Už bolo dobré videjko. Ja! Hej. Nie, prečo ma to čo bol skolesaný? Ty božek staviteľ, opraviteľ. Nie! No! Je mi jedno. Nie! Do pekla. Vyťak, ale prečo tu skáče? Ty vole, ja sa tam nikdy nedostanem asi v živote. Potrebujem troška rýchlejšie zasa. Ty! Zlatám sa. No už tam není taká. Ale však ja brzdím! Tyko bože, no toto moje bože. Brzdí! Jak brzdí ma 10 km. No ty vole! Ja sa toho len 2 dotknem. Teraz sa budem mať zle, ty kokos. No teraz vykydne. Jo, ja si to rozbijem. Ujdi! Nie! Nie! Však ale tak chápeš! No áno, ešte skáč všade, joj, krása. Toto sú také české cesty, ojoj. Ja mám čierne, tu je čierne. Ja mám čierne, večer tu je ten tunel, nepamätám. Jaj! Iba? Daj si tam 200 na tachometer. No. Rýchlejšie! Ja tu idem random! To je maximálne proste chápeš 80. Ja držím na ceste. Jaj. A idem. Naspäť hore. Ja som dal 200 cez mesto. No, skokanský jún do pekla. Ja tu skáčem. Nie. A ja sa tam nedostanem. V živote. Dal som to.